Marta, čo keby sme... Čo? Kde? Treba v tomto mestečku. V tomto príjemnom dome. Marta, nikto nás nepozná. Tá stará... Dobre spomínam. By mohlo byť rekomando. Vypri si táraš. Ty naozaj nemá nikoho. Ale ako zhodou okolností znovu Máš vidiny z toho s kolegyňou, ktorá už nie je medzi nami, Zevou Polákovou. Teplá vôňa. Ja chápem. Mužsky ste obzvlášť citliví na podobné záležitosti. Marta, bude nám fajn. Pust ma! Pust ma! Budem kričať. Nech počuje, aký si podvodník. Marta, veď by sme ju doopatrovali. Nie, Samaritánku robiť nebudem. Jeho by to netrvalo. O čom to hovoríš? Prosím ťa. Pust ma! Preč. Teraz v noci kde? Hoci kde. Ale prečo? Prídeš sa mi a nosíš. Si odporný. V tebe vzbudzuje odpor domov, dieťa. V tebe vzbudzuje odpor predstava domova nášho dieťaťa. Ty odporná, hnusná pobehlica. Otvor dieťa! Nie. Otvori! Nepustím ťa. Tu pred vlastným synom a tou dobrou starou ženou sa budeš hambiť. Pani Albertiová, otvorte! Neotvárajte! Nenechaj nás tu sami, Marta! Marta, prosím ťa, nenechávaj nás tu sami, Marta!